spáliť stopy minulosti neznamená, že je koniec. Ty si ho trafil? Poviem vám, keď sa stretneme. Láska! Láska, teraz nesmieš zomrieť! Pekne si ma osral, ty hajzel. Ale ešte sme spolu neskončili. Tajomstvá musia zostať v rodine. Všetkým povieme, že Štefan zaplatil výkupné. Musel som nejako zasiahnuť. Ty si chorý! Mám taký zlý pocit, že sa to všetko ešte neskončilo. Klan v dobrom aj v zlom. Dnes o 18.15 na Jojke.